Oh, say can't you see by the dawn's early light what we so proud beheld at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watch were so gallantly streaming, and the rocket's red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Hey, pán Vačok Peter, ja som Rudolf Vasky, ja som z Indy Media, vám môžem potom ukázať moje Vasky, toto. Vasky, odkiaľ si pochádzate? Z Indy Media, ja mám YouTube kanál. Práve, moment, pán. No toto je veľmi dôležité ohľadom váhostavu. Moment, toto je ohľadom váhostavu. Teraz všetko odložte, pretože vy zachránite váhostav. Tak pán Lipšic, poďte s nami. Poďte s pánom Lipšicovi, lebo toto je veľmi dôležitá vec. Ale tu, o čom budete bullshitovať? O čom? Bullshitovať. No, čo? No, vidíte? Už vám už. No, dobre. Pán Lipšic, môžem s vami? No, ale vážne teraz, toto k ohľadom váhostavu. Tento prochádzka idiot, on študoval právo v Amerike, on je dokonca právnik. Oh, say does that star-spangled banner yet wave o'er the land of the free and the home of brave. The land of the free and the home of the brave. Land zem slobodných a domov odvážnych. Takže vážení, ak nechceme byť tu ojebávaní, jak Američan nechcel byť ojebávaný anglickým kráľom, a chceme mať toto zem slobodných a domov odvážnych, tak si zoberme príklad od Američanov a vyjebeme týchto kolonizátorov a týchto hajzlov, ktorí zbedačujú tento národ. Vy kokoti. Zoberme si niečo dobré z Ameriky, nejaký príklad, čo bude pre nás dobré. A nie pičoviny. Takže ideme si teraz zobrať jeden príklad z Ameriky, ktorý bude pre nás dobré, aby sme tu neboli zbedačovaní a zvlášť teraz z tohoto pičovaní vo váhostave, čo sa tu deje. Pozrite, čo sa tu deje vo váhostave. Kokoti. Už je vraj, tu som čítal, že malí veriteľa váhostavu sú zúfali. Niektorí si siahli na život. No tak vážení, tu už ide o život. Ja hovorím, keď nejde o život, nejde o nič. A preto doteraz som sa do tohoto váhostavu bullshitu nemiešal. Lenže, ak je toto pravda, že si tu siahli už niektorí na život, alebo už si siahli na život, alebo už sú v takej situácii, že si už rozmýšľajú spácha samovraždu, a ja by som aj nečudoval. Nečudoval by som sa, lebo pozrite sa, čo sa deje. Však takí malí subdodávateľia, keď vrazia všetko, čo proste do materiálu kúpia, platia svojich zamestnancov a potom prídu príde čas na zaplatenie ich faktúry, čo? Povedajme, že dostanete 15% z toho? To je hovno. No, ako sa to dá vyriešiť? Veľmi jednoducho. V Amerike čo robia? V Amerike takéto niečo by sa nestalo. Prečo? Pretože tam majú také niečo ako mechanics lean. Čo je to mechanics lean? Tu si to nájde do Google. Ja som tu nájdeš mechanics lean New Jersey. No, ja poznám zákony New Jersey, takže tam. Čo to znamená mechanics lean? Mechanos je práca a lean je ťarcha. Takže doslovný preklad je ťarcha práce. Neviem, jak by sa to preložilo do slovenčine. Ja nemám právny slovensko-anglický právny slovník, ale tak doslovne je to preklad. No. A tu si nájdete, tu je toho popísané, čo je to mechanics lean, ako to funguje, plno toho. Ale podstata je to, aj tu máte na Wikipédii, mechanics lean.
Už túto koncepciu sa začal zaoberať, Thomas Jefferson sa začal s týmto zaoberať, pretože o čo tu ide? Že aby boli ochránení títo subdodávateľia, ktorí pracujú na veľkých stavbách, alebo na proste, keď odvedú prácu a teraz nejaký hajzli tam, čo spravia, nezaplatia im. A toto sa dialo v Amerike v 19. storočí. Tak čo spravili? Oni dali tieto zákony, dokonca v štáte Kalifornia, je to aj v ústave, tento mechanics lien, v ústave štátu Kalifornia, ale v ostatných štátoch je to nie v ústave, ale proste fungujú tieto zákony tak, že tento mechanics lien je najprioritnejší zo všetkých ťarch. To znamená, že keď banka má ťarchu na nejaký projekt, sa stavia niečo, alebo finančná spoločnosť má nejaký veľký projekt stavia, nevadí. Ak nezaplatia títo proste developeri, alebo ktorí majú na starosti tento projekt, subdodávateľia idú, zapíšu tento mechanics lien a to sa stane najprioritnejšia pohľadávka. A tá sa vypláca prvá. Presne ako teraz, keby sme mali takýto zákon o mechanics lien, tento zákon keby bol u nás, tak čo? Nebol by problém. Títo subdodávateľia váhostavby nemali žiadny problém. Prečo? Pretože ich pohľadávky by boli prvé, ešte pred bankou. Tak ich by sa vyplatili prvé a čo zostane, to potom ide banke a ostatným. Ale pracujúci, teda tí, ktorí odvedli prácu, tí by boli vyplatení prví. A to, že či tam boli nejaké kriminálne proste švindle, podobne sa diali, to by nebolo na týchto malých subdodávateľov, no tak to by bolo už potom, nech si to banka naháňa na kriminálnej polícii, nech banka, ak nekoná, nech sa banka sťažuje, že prečo nekoná polícia, keď tam sa robí podvody, ale malí subdodávateľia by už boli dávno vyplatení. No, však tuto si to prečítajte, neviem, nechce sa mi to teraz všetko prekladať, ale tu je to Mechanics Lien, tu si tento Wikipedia, tu vám to hovorí. No, it seems that you started working on Mechanics Lien had knowledge of reference law, but less than toto by bolo moc na dlhú debatu toto rozoberať do detailu tieto zákony, ale to podstatu som vám povedal, že o čo sa tu jedná. Že títo prácu, čiže to dá ťarchu práce, kto odvede prácu, má potom právo dať ťarchu prácu a tá ťarcha je prvá, je najprioritnejšia, proste ide aj pred bankou, ide aj pred finančnou inštitúciou. Takže nikdy v Spojených štátoch amerických, odkedy tieto zákony sú platné, nikdy subdodávateľia alebo tí, ktorí prácu odvádzajú, nikdy sa nestalo im, že by nedostali zaplatené. Keď aj banka zoberie stratu, niekedy sa stalo takto švindle, jak tuto vo váhostave, že si to proste rozoberajú a všaké fingované faktúry platia a všeličo peniaze rozmrdajú na všetko iné a potom nie je z čoho zaplatiť tým, ktorí tú prácu odviedli, nevadí. Tam sú v prvej pozícii títo ľudia, čo odvedli prácu a potom ide to z bankových peňazí. Banka má stratu. Takže bankári v Amerike si dávajú veľkého bacha, či tí, ktorí proste financujú nejaké, alebo realizujú nejaké stavby, či oni v minulosti mali nejaké mechanics lien na nich uvalené. A keď mali tak tieto ťarchy práce, takí sú preč z biznisu. Takí nemôžu od nikoho dostať financovanie, pretože sú vysoký risk. Takže tam si sakramentský pozor dávajú, ak firmy chcú ostať v biznise, prečo robia? Vyplácajú svojich subdodávateľov. Takže v Amerike neexistuje, aby sa stalo také niečo, čo sa stalo tuto vo váhostave, že by subdodávateľom dali 15% z ich pohľadávok. Hovno, 100% dostanú pohľadávok a v prípade, že sú neskoro ešte aj než nejaké penále a úroky dostanú títo subdodávateľia za to, že čakali. A nie takto pičoviny, jak tuto kokoti jedni, že oné malí veritelia a toto. Sú zúfali. A siahol na život. Toto neexistuje v Amerike. Takže
Tu si pôjde to video, čo som išiel teraz nájsť nejakého idiota z našho parlamentu. Prečo to neurobia? Prečo toto neurobia v našom parlamente? Prečo neodkopirujú legislatívu zo Spojených štátov amerických alebo tuto z New Jersey? Čo sa tam? A tam je to, tam sú tie mechanics lean. No, stačí odkopírovať zákon a proste nemusíte nič vymýšľať. Odkopíruje sa zákon, schváli sa v parlamente a všetci dostávajú vyplatené 100% ich pohľadávky plus ešte aj za to, že čakali. A nie tak, takéto pičoviny, že ešte tu, aby boli zúfali. Hovno. Jedine, to tu majú byť zúfali, sú tí hajzli, ktorí všetko orabovali. Takže tak. No, môžem s vami spraviť fotku na pamiatku? Môžete. Dobre, tak toto je pán Vačok Peter. Ja som Rudolf Vasky, ja som z Indie Media, vám môžem potom ukázať moje Vasky, toto. Vasky, a odkiaľ si pochádzate? Z Indie Media, ja mám YouTube kanál. Aha, ja si pozrite, no. A vy si odborník na čo? Vy si televízia, ale... Ja som advokát, robím trestné veci a kedysi som robil to zavlečenie. O, výborne, no práve... No ja som práve... No tak toto je božia táto intervencia, že som vás stretol. No. Práve idem do parlamentu. Viete, čo sa deje blahostavom? Vie? No. Však to riešenie je také jednoduché. Prečo sa tu neurobí zákon, ako majú v Amerike? To sa volá Mechanics Lean, teda ťarcha práce, kde... Že vám skáčem do reči. Viete, zákony sú aj u nás. Na toto zákony sú, lenže u nás sa tieto veci protiprávne nevyšetrujú. Ale nie, rozhodujúce je to, že kde máme prokuratúru, kde máme políciu, lebo môžem vám povedať aj niekoľko ustanovení trestného práva. Toto sa dá veľmi tvrdo postihnúť v súčasnej doby. Netreba vôbec nové zákony. Ale nie postihnúť. Toto v Amerike funguje tak, že keď nezaplatí firma, tak okamžite ide tam si dať ťarchu práce, tá firma, a to je prvé, to je in first position, takže to nie je trestne stíhateľné, ale banky sú potom v druhej pozície. Takže keď sa robí ako reštrukturalizácia, najprv sú vyplatení subdodávateľia, až potom banka. A to nie je žiadne trestné stíhanie. A potom si dávajú pozor, banky si dávajú pozor na takých developerov, ktorí... Takých developerov, ktorí toto nedodržujú a takí sú proste už nedostanú financovanie, pretože to je z bankovej a toto by sa malo zaviesť tu. Dobre, odkopírovať zákon. Dobre, teší ma pán no, teší ma. Dobre, tak viete, sme tu stretli na ceste do parlamentu právnika, na? Takže tak. Ámoj, my sa sa len zlepotíš. Dobre, budeme sa fotiť. Potom aj fotoaparát. Môžete, takže idem tu pobrať, sa pravím na, som stretol pána Vačoka, toho právnika, a idem tuto na zastávku, že idem na parlamentu vyjebanému, a naraz chcem tu Vasky uvedí. No, Tak chcem so mnou odfotiť. No to kolega hlavne. A ty sa nechce so mnou odfotiť. Tak sa, no chcem sa odfotiť. Prečo nie si môj Vasky uvedem? No tak. Radšej nebudem Vasky Ugen. No a povedz prečo. Ideme dať dole týchto hajzlov a ideme obnoviť Československu? No to radšej nie. Nechceš dať dole týchto hajzlov? Nie, nechcem obnoviť Československu. Prečo? Tvoj Potter čo? Privatizoval? Nie, neprivatizoval. Tvoja rodina privatizovala? Nie. Tak prečo nechceš? Tak. Dobre, ty možno ešte si neprešidoval môj materiály všetky. My Vasky, že sa tu nesledujeme ako tak... Všetky vaše tieto materiály, a my sa ponohláme teraz. Dobre, tak musíme, a ty si môj Vasky Ugen, alebo nie? Asi nie. No tak kurva, a ten... Spravte poďku, dobre, spravte poďku, potom mi to pošlite na Facebook. Vy ste môj kamarát na Facebooku? Nie som vás. Dobre, pošlite mi to na Facebook, dobre. Spravte poďku. Tak čo, odpotíme sa poďku s vami? Dobre, chlapci sú poďku, nech majú poďku. Lebo sa zobudia, keď sa zobudia, budú môj Vasky Ugen. Teraz ešte nie, dobre. Ale však môžeme sa všetci odpotiť. Spravte poďku nejak. Požiadajte hen toto dievča, nech vás odpotí. Slečni, alebo niekoho. Nie, my vás, my sme... Ale všetci, aby ste boli naraz. Dobre, alebo po jednom? Po jednom. Po jednom. Pán Vasky, úsmevík. Ja už mám. Dobre, to bude zle, ešte raz. Tak to je najlepšie. Dobre. No.
Tu som sal do autobusu, teraz som z tých troch videl. Sedem do autobusa, tuto je môj ďalší vaskivec. Ty si môj vaskivec? Prečo ne? Povedz, haj lasky, si môj vaskivec. Ako? Haj lasky, povedz. Som prosím? Nechcem haj lasky. Nie, nie, haj to je pozdrav, ako Hail Mary. To je zdravá Mária. Hail vaskivec. Haj vaskivec. Áno, dobre, tak si môj vaskivec. No, dobre. A čo? Som sa spýtam na jednu vec. V jednej relácii ste spomínali, respektíve, ja si to dobre nepamätám, ako to bolo, ale v takej starej relácii, s týmto Norbertom Lichterom? Neviem, čo konkrétne to bolo, mňa len zaujímalo, vy ste tak oponovali ohľadom vstupu do Únie. Áno, to bolo vo voľbách 1998, áno. Bolo to veľmi staré, ja som tedy mal. To znamená, že vaše priority budú aké? Na čo sa vy sústredíte? Silná slovenská ekonomika, čo je dobre pre Slovensko, to je dobre pre Slovensko, a nie čo je dobre pre Európsku úniu, nie čo je dobre pre Ameriku, čo je dobre pre Slovensko. Slovensko najprv a potom čo je pre niekoho druhého dobre. Vlastne sa nebudeme starať, čo je pre druhého dobre. Čo je pre nás dobre, to je prvé. Ako si predstavujete integráciu Slovenska, ešte keby ste mohli? Práve preto som dával ten príklad integrácie do ekonomiky Spojených štátov Mexika. To je to isté. Malé, orabované Slovensko do bohatého Nemecka, však nás skúpia za pár šupiek. To je nonsens, to je idiotina sa teraz namiešovať do štruktúr západnej Európy. To čakajú nás, aby nás sú za korunu skúpili. To je kriminálne šialenstvo teraz sa pchať do Európskej únie. Ďakujem. Ďakujeme. Zaujímalo ma, ako ste vtedy vedeli, čo sa stane? Alebo to je jednoduchá matematika. Keď som povedal, však my sme boli, proste, sme neboli ešte ekonomicky silní. To znamená, že keď príde taký ekonomicky silný, ideme do takého spolku, kde sú ako Nemecko, Francúzsko a títo, kde majú obrovskú finančnú silu, no tak jasné vec, že na tú kúpia nás tu za lacný peniaz a staneme sa podnajemci vo vlastnej zemi. A ja som to aj vysvetlal v tej knižočke z roku 1994, na Tretia cesta, že poďte na môj YouTube a tuto na mojom YouTube tuto je, počkajte, troška to zväčším, tu na mojom YouTube, jak mám tuto v rohu je takýto slovenský znak, to je môj web, kliknete na to a môj web sa vám otvorí, toto je môj web a môj web. A tu si nájdete Tretia cesta. A toto je to, čo som vydal v roku 1994. Na to kliknete. A tu vám to o tej Tretej ceste máte. A tu si to môžete prečítať. V prípade aj stiahnuť sa to dá. Alebo proste hoci, kde si to dáte do... Tu to prečítajte, neviem, jak to... A... Si môžete dať na celú... Áno, tu si to môžete dať, Tretia cesta tu. Tu si to môžete prečítať, alebo si to môžete stiahnuť, alebo hoci kde na tomto si dajte do Google Tretia cesta, tam je to aj na ulož, to niekto to dal, takže tam si to môžete stiahnuť, takže toto je... To, čo bolo v roku 94, som napísal. Takže takto si nájdete tieto vecičky, o ktorých tu hovorím. Ako to funguje? Že proste zadlžia nás a urobia z nás podnájomkovo vlastnej zemi. No a presne to sa stalo. A potom aj v tej analýze, keď vláda prijala v roku 1999 ten dokument o zahraničných investíciách. To ste čítali? To ste čítali? No, tam ti dám potom link na toto video. No, tak keď chcete nájsť tento... Počkaj, ja to zväčším. Nájdete si, napíšte si to Google, toto. Analýza dokumentu stratégie podporu vstupu zahraničných investícií do SR. To bude takto. A potom je táto a kliknete na to
A tu sa vám otvorí tento blok, kde som to tu všetko vysvetloval. No. Asi to môžete potom pekne prečítať. A tu som varoval v tomto, čo sa stane, keď títo zahraniční investori k nám prídu, že urobia z nás kolóniu. No, presne, že som túto varoval, to z nás urobili. Tam tiež. Ja som tam analyzoval a som to ukázal, že čo oni chystajú, je urobiť z nás kolóniu. A tam som to pekne vysvetlil. A to bolo v roku 1999 na výhde. Dneska je presne to, čo som hovoril, presne tak sa aj stalo. Veď to je vec zdravého rozumu. Ja som nie jasnovidec, ale to je proste, ak ovládate ekonomické súvislosti, tak viete, čo sa stane. Ja nie, ale ja, dobre. Tak ako laik to sledujem, zo svojej perspektívy, zo svojej strany a vidím, čo sa ako funguje spoločnosť a že to nie je v poriadku. A videl som, že vy ste bol jediný, ktorý na to upozorňoval. Áno. Ešte v tej dobe. A viacere aj. Mňa zaujímalo, že čo sa stalo, že ako je možné, že ste vymizli z opozície, že nebol niekto, kto by dlhodobo. No, pretože ja som sa vykašal na politiku, ja som to opisujem to v tom blogu. My všetci sme Ježiš, my všetci sme Hitler, to je ten blog, si daj do... Si to čítal? Áno. No, tam som to vysvetlil, prečo som išiel z politiky preč, no. Takže, ale zaujímavé, že ty sa nebojíš byť na videu, a teraz som stretol troch chlapcov, a oni nechcú, že aby som zverejnil video s nimi. Som sa fotil, ale nechcú, aby som video ukazoval s nimi, takže sú pokakaní, no. Môžem vás ešte niečo poprosiť? Čo? Nedávajte na tieto materiály na internet, áno? Prečo? Lebo neprajeme si, aby sme boli takto zverejnení. Jako však? Čo sa bojíte? Čo študujete? Čo študujeme? Tak čo sa živíte? My sme ešte na strednej. No, na strednej škole? Ó, učiteľa nechcú, aby vás videli. A nie. Áno, áno. Tak. Hej, prosím vás, hej. Dobre, tak ja vás vymažem. Dobre, no, tak tie pokakany, váš otec čo robí? To je moja vec. Ficové vláde? Vy robíte o Ficové vláde, ale som počul, že vy ste takýto dvojitý agent. Ja som prvokrát takýto vec. No, tak nie, tak ja, prečo sa bojíte? Prečo sa bojíte? Prečo sa bojíte? Však pravda... Find the truth and the truth will set you free. That's true. You're right. No, ale nie, pán Vasko, dobre, môžeme dohodnúť, áno. Dobre, chlapci, zamažem vás, ako nebolo. Takže dobre, som rád, že ty si môj vec, Vasilien. Ty a vy, mladí, preberiete, ja to začnem a vy to dokončíte. Obnovíme Československo, vrátime všetko späť a začneme od znova. Dobre? Dobre, ďaká. No, idem teraz. Jasne, ja to začnem. No, takže toto mám radosť, takého Vasilienda, to mám radosť, no. A tí ostatní pokakaní, oni nechcú byť fotení, kokoti. No, dobre, ahoj, maj sa. No, takže, mne stačí prejsť po Bratislave a tuto mám mám hotové videjko do piče, len čo sa prechádzam po Bratislave do piči, no. A teraz idem na týchto kokotov. Mám toho vyjebaného váhostavu. Toto nie je len prvok zlodejov. Toto je prvok kokotov, idiotských ozembuchov. Nekompetentných hlupákov. Teda nielen brloch rozhodov a brloch nekompetentných hlupákov. Pretože by mohli tu zaviesť, presne čo v Amerike, zobrať si príklad z americkej legislatívy. Tam majú ten inštitút Mechanics Lean, teda Mechanos, to je práca, a Lean je ťarcha. Teda by sa to doslovne dalo preložiť ťarcha práce. Ja neviem, jak by sa to v právnom slovníku preložil, ale tak doslovne to ťarcha práce, Mechanics Lean. No. A toto odkopírovať, zakomponovať a z jednoho dňa na druhý je problém váhostavom vyriešený. Teda stratu by brali banky a nie ľudia, ktorí odvedli čestnú prácu. Kokoti. A to sú kokoti. To je prvok nekompetentných hlupákov, idiotov. Alebo aj zámerne sú idioti, pretože nechcú nabúravať banky. A tento, jak sa volá, no čo bol prezident, kurva, jak sa volá, Procházka, to je kokot, on študoval
Amerike. Však on by toto vedel odkopírovať. On by toto vedel zistiť, odkopírovať, aby bol... Moment, pán. No toto je veľmi dôležité ohľadom váhostavu. Teraz všetko odložte, pretože vy zachránite váhostav. Pán Lipšic, poďte sem. Vy ste, toto je Božia prozretelnosť, pretože som natrafil na vás. Teraz som natrafil na Vačoka, toho právnika, a teraz som na vás natrafil. Takže pán Lipšic, vy ste študoval... Toto je vážne, teraz odložím všetko. Pán Matovič a pán Lipšic, vás potrebujem teraz. Vy ste právnik a vy ste môj najlepší v parlamente, pretože vy ste najbližšie k priamej demokracii, čo vy robíte. Možno veci robíte, čo sa mi nepáči, ale to je najbližšie. No, tak kde teraz sme tak namierené? Dobre, idem s vami, toto musíme vydiskutovať. Kdekoľvek idete. Tak pán Lipšic, poďte sami vybrať. Poďte k pánu Lipšicovi, lebo toto je veľmi dôležitá vec. Ale o čom budete bullshitovať? O čom? Bullshitovať. No, čo? Už vám už. No, dobre. Pán Lipšic, môžem s vami? Dobehnite. Dobre, pán Lipšic, vy ste právnik a idem s vami. No, ale vážne teraz, toto k ohľadom váhostavu. Tento Prochádzka, idiot, on študoval právo v Amerike. On je dokonca právnik, tuším, v štáte Connecticut, že? No, a vy viete, ste už počuli ten výraz mechanics lean? Dobre, mechanics lean. Ste počuli ten výraz? Nie. Dobre, mechanos to je práca a lean je po anglicky ťarcha práce. No, preto som hovoril, že Prochádzka by o to viac vedel, lebo takto funguje v Amerike. Tam boli tiež takéto veci, fúkať mi bude do mikrofónu. No takže, či by ste nedali návrh zákona o zavedení tohto mechanics lean proces americkej legislatívy. Ale... Nemusíte nič robiť, len odkopírovať, ja vám to aj ukážem. To je proste, ako to funguje. Ak dodávateľ ako váhostav, alebo proste robí nejaký projekt, default na takýchto, tak tá ťarcha práce si zapíšu okamžite a to je v prvej pozícii. To je first position v pohľadávkach. Takže potom to sa lieči. Najprv sa lieči títok a banky až potom. Takže straty tu berú banky. A preto v Spojených štátoch amerických toto nikdy nestane, pretože banky dávajú pozor na takých dodávateľov, ktorí neplatia svojim subdodávateľom. Takí sú potom daj na čiernu listinu a už nemôžu podnikať v Amerike. Takže tento mechanics lean bol zavedený na začiatkom 20. storočia v týchto... Lien, tako založené právo, to je zabezpečovací. Áno, proste to je lien. Lebo aj banky majú zálo, to je ten... Áno, lenže to ide do prvej pozícii, do zákona. Takže tu sa nikdy nestane. Len tam asi je potrebné tiež, aby mali zriadené záložné právo. Napríklad hnutie... Nie, to takto. Tu je faktúra. Ja vám poviem, ako to funguje v New Jersey, neviem, v ostatných štátoch. Tu je faktúra. Oni majú federálne na konkurs. Dobre, aj federálne, ale v New Jersey. Tu je faktúra. Ja som dodavateľ váhostavu. Nepreplatí mi, okamžite idem do Hall of Records, zapíšem môj mechanics lien. A to je platné, to je prioritné aj pred bankovými. Takže keď sa potom robí reštrukturácia, kto zoberie stratu? Banky zoberie stratu. A preto banky si dávajú sakramenský pozor na týchto developerov, ktorí neplatia, alebo ktorí neplatia svojim subdodávateľom. To je potom o nej odpísaný. Takže v Amerike, keď ste subdodávateľ a urobíte nejakú fúšerskú prácu, čo spraví, on vám povie, dajte mi váš účet, čo ste doteraz spravili, tu máte vyplatené a choďte preč. Ale nikdy sa nestane, že by mu nevyplatil. Hej. A takisto aj so zamestnancami. Tam zase Department of Labor dáva lean. To znamená, že keď vy niekde pracujete... U nás majú zamestnanci garančný fond, u nás to je tak urobené. Zamestnanci sú u nás chránení. No dobre, no ale v tomto prípade. No takže, čo by som od vás chcel? Odkopírujeme, ja vám dám aj ten link na, alebo však ja to aj stiahnem, odkopírujeme tento zákon o tých mechanics lean, čo majú v Amerike, dajte to do parlamentu, nech to odkopírujeme, nech niečo z Ameriky dobre odkopírujeme. Pošlite mi to. No, sa na to rád pozrieme. No, pošlite mi, vy to zabudnete. Ale ja podám dosť návrhov zákonov, dosť veľa. Lebo tento Prochádzka, vy máte kontakt na Prochádzku?
Tak poznáme sa dlhé roky. No, však on študoval, on vie aj anglicky, on vie to aj preložiť do... On pozná americkú právny slovník, on pozná slovenský právny slovník. Mm. On by bol najkompetentnejší to preložiť a stačí len to odkopírovať. Teda žiadne vymýšľaniny. Už je to vymyslené, už je to funkčné. Je to dobré, už to možno 100 rokov v Amerike takto, lebo v 19. storočí sa toto dialo v Amerike. A tam boli proste, tam ľudia zabíjali, tak spravili takýto mechanik zlín a není problém. A nebude tu problém. Poviem len jednu všeobecnú poznámku, že nemyslím si celkom, že na Slovensku je najväčší problém v zákonoch. Ale tento zákon, chýba. Ale v ľuďoch, ktorí, lebo Váhostav konal podvodenie. To je bezpredmetné. Roky, rokúce, mali by dávno trestne stíhaní. Dobre, to je bezpredmetné, ale čiže v tomto viete prípade, že už nejakí ľudia aj spáchali samovraždu z týchto, ste počuli o tom? Nemám to potvrdenie, ale som teraz čítal, že vraj už aj nejakí boli tak, do takého zúfalstva dohnaní, proste nemajú peniaze, oni vrazili všetky svoje peniaze do materiálov, platili svojim zamestnancov a teraz nemajú. Je? Tak už vraj už niektorí spáchali samovraždu, neviem. To no, neviem, nechcem takže, sa... No ale proste, ak nespáchali samovraždu, nečakajme, kým niekto ale spácha samovraždu. Ale to, že Váhostav je svin, sa nemusíme presviečať. Dobre, to nejde o to, ale tu ide o všeobecne, aby sa to už nikdy nezopakovalo. Aby sme nemali ilúziu, ktorej podliehajú možno trošku aj vy, ale aj mnohí politici a právnici, že máme nejaký problém, vyriešime ho zmenou zákona. Už to bude dobre, nebude to dobre, ale to, pretože pokiaľ by u nás fungovali, len to dopoviem, ľudia, ktorí majú na starosti aplikáciu práva, vrátane polícia a prokuratúry, tak už dávno proste vás to takto konať nemôže. Už dávno sú stíhaní jeho konatelia, ale jeho vlastníci. V poriadku, a žiadny ale problém nevznikne ani podľa dnešných zákonov. To dobre, chcem povedať. Tu nebude treba nič stíhať. To bude automaticky. Nikdy. Je to v ľuďoch. Dobre, ale keď tento zákon tu nebol, povedz sa v Spojených štátoch, ako to tiež bolo zle. Odtedy už není problém, není problém v Spojených štátoch. Znovu len dopoviem poslednú vec, už musím ísť, že to bude v ľuďoch. Lebo keď sa príjme seba lepší zákon, tak si Váhostav urobí fiktívnych dodávateľov služieb. Nevadí, ale potom ďalších, banky zoberú stratu. Ktorí budú mať tiež prednostné superské firmy, prednostné uspokojenie. Nech si to robia, ale zo zákona budú musieť aj tak, či tak, banky budú musieť zobrať stratu zo zákona a či on si spraví fiktívne firmy, no, alebo nefiktívne, to je bezpredmetné. Potom nech banka ho stíhajú kriminálne. Nie je to bezpredmetné. Nech banky kriminálne stíhajú, ale nie ty. Dostane to späť cez nejaké cyperské firmy svoje fiktívne. Ale sa nerozumiete, že to potom banky preto hovorím, budú musieť dostať, lebo sú v prvej pozícii. Je, pokiaľ na Slovensku nepôjdu sedieť veľké... Nie, ryby, ale ja tento myslím, zákon dáva subdodávateľ do prvej pozícii, to znamená... Ale u nás zákon umožňuje, aby bola kapitalizácia pohľadávok. U nás umožňuje zákon, aby veritelia získali vlastnícke právo. Moment. V rámci reštrukturalizácie. Moment, ale u nás to nie vlastnícke právo, vyplatenie. Oni nechcú byť vlastníci Váhostavu, oni chcú byť vyplatení. A takto sú vyplatení bez problémov vyplatenia, nie je toto taký a veriteľ. Pokiaľ by sa kapitalizovala pohľadávka, že by získali proste akcie tej firmy, ktorá je v úpadku, by to malo veľký význam. Aj pre uspokojenie ich pohľadávok, aj pre budúcnosť. No, urobte mi láskavosť. Urobte mi láskavosť. Vy poznáte Prochádzku, ja ho nepoznám. Zavolajte mu, prosím, že ja si na tejto témy si potrebujeme s ním podebatovať. No. Možno on zachráni, takže vy nebudete záchranca, ale Prochádzka dobre, bude záchranca. Ja nie som poštár, to znamená, dobre, že budem mu napíšť. Dobre, nie si poštár. Takže nechce záchraniť. Takže pán... Dobre. Musím povedz si, čo znáte za hodnú. Pán Lipšic, prosím vás. Pán Lipšic. Potom vás nemá ako dostať von nikto, čiže si musíte rozhodnúť. Ak dostanete tu na... Tak ma vy, vypustite. Počkajte, pán Lipšic, počkajte, tu je o záchranu možno životov. Lebo ak ľudia spáchli samovraždu, tak to už je vážna vec. Ale možno sú už tak dohnaní, takže poďme toto riešiť. Všetko odložte, prosím vás. Odložte všetko. Odložíte všetko? Ideme toto riešiť? Už som vám spomenul svoj názor na to, aj naše riešenia, ale ešte raz. Dobre, už som povedal, myslím, že je úplne všetko. Takže sere na to, pán Lipšic. Pán Lipšic, sere na to. No. Ideme za Prochádzom Kokotom. Lebo tu nie je o to, že Prochádzom či Lipšic. Tie Kokoty, nech sa to vyrieši. A toto vyrieši permanentne. A nie, že teraz majú to a teraz majú to hovno. Dokeď bude tu mechanik zlín zavedený, no tak čo? Tu automaticky budú vyplácaní títo subdodávateľia, presne ako v Amerike.
Oni sa nestarajú, či developer robí podvody, či investor robí podvody. Nech si robia podvody, aké chcú, nech sa o to banky starajú, ale oni sa o to nebudú starať. A potom nech banka ich stíha, nech banka aplikuje nejaké kriminálne právo, ale sú dodávateľia, vždy sú vyplatení, kokoty, vždy sú vyplatení a už sa nikdy takéto niečo nestane. Ale vidíte, Lipšic má iné veci na rozumie. A ten kokot Matovič zmizol niekde, však možno, to je kokot, však keby Matovič sa tohto chytil, tak je hviezda. Kokot je hviezda. A nevadí, idem za týmto pojebaným Procházkom. A keď on bude hviezda, nech je hviezda. Ja jedem na to, aj keď je kokot, aspoň získa preferencie. No. Pretože mne ide o záchranu týchto zbedačených, pracne pracujúcich ľudí. A nie, že či to Procházka, alebo Lipšic, alebo kedy kokot to zachráni. Dobrý. Vy ste poslanec? Nie. No. Dobrý. No, takže ideme za Procházkom. Dobrý, prosím, pán Procházka má na jeho... Aké číslo? Pán Procházka. Pán Procházka? Áno. Pán Procházka už nemá to. Nemá? On tu není? Pán Procházka už nie je poslanec. Už nie je poslanec, pán Procházka? Kúrne šopa. Pán Procházka už nie je poslanec. A čo je? Akože nie? Nenatáčajte ma, prosím vás, hlavne. Prosím? Nenatáčajte ma. Dobre, nenatáčam. Dobre, nenatáčam, hen tam. No, ja vám neverím. No, tam, pozrite sa, tu sa pozrite, že čo je natáčam. Dobre, ale vypnite si to, ja si na riadku tom nevyšlo. Dobre, kde je, jak nájde pána Procházku? Neviem vám povedať, ako nájdete. Takže Procházka zmizol. A tento Matovič má kde kanceláriu? Na západnej terase. Na západnej, ale nie, on tam niekde išiel, do kancelárie, tam. Západná terasa, tam sú všetky kancelárie. Nie, dole išiel niekde. Tam dole majú tiež kancelárie? Neviem, kam išiel, do garáža možno išiel. Kancelárie sú na západnej terase, odjak žijem. Dobre, dobre, skúsime pani Rytomskú. Á, kokoti, takto, jebu na... Kokoti, jebu na toho. Na tento zbedačný orabový národ, jebu. Pani Rytomská. Vy ste poslanec? Nie. No, pritom sa vás nezvíha. No, pritom sa nezvíha. Skúsime Mezenskú. To je posledná nádej. Naša Mezenská bude posledná nádej. Je, počkaj, Mezenská. Jak sa volá prvé meno? Nech sa púči, Mezenská bola prvým menom. Mezenská sa volá... Kurva, neviem, ja sa volá Mezenská prvým menom. Nevadá. Áno, Helena Mezenská, dobre. No, toto je posledný telefonát. Uvidíme, či Helena Mezenská zdvihne. Posielam jej telepatickú kvitotok. Telepaticky ju kontaktujem, že nech zdvihne, lebo tu sa jedná o záchranu ľudí z váhostavu. No. Helenočka, Mezenočka, zdvihni telefon. No, piča. Odpalila ma. Á, dobre, nech je do piče. Takže. Riešenie je to veľmi jednoduché. Odkopírovať zákon, proste tento mechanic lean, tento inštitút v zákone mechanic lean, to znamená čo? Jednoduchá vec, že pohľadávky sa dostanú, pohľadávky mechanos, teda mechanos to je práca a lean je vťarcha, teda požiadavky týchto subdodávateľov sa dostanú do prvej pozície pred banku. Teda to sú najprioritnejšia pozícia
keď sú v takýchto veciach v reštrukturalizácii, takže oni okamžite dostávajú vyplatené. A potom banky, nech si to vymáhajú od bankostavu, ak sú tam nejaké kriminálne podvody. Teda nie títo subdodávateľe budú niečo vymáhať, nevymáhajú nič, nie banky. A toto je, toto keď sa zavedie, no tak čo? Žiadni developeri, alebo žiadni títo proste, ktorí realizujú stavby, nebudú dostávať úvery žiadne od bank, ktorí v minulosti neplatili svojim subdodávateľom. Pretože banky vedia, že ak neplatia subdodávateľom, oni ich budú musieť vyplatiť a to ide z ich, proste z ich pozície to ide. A preto v Amerike, keď príde niečomu takému tok, okamžite sú platení títo subdodávateľia. Takže tam neexistuje takéto niečo, že odvede prácu a teraz nedostane zaplatené. Nie, nie. To títo subdodávateľia si dávajú strašný bacha na to, alebo títo developeri, čo tam čokoľvek stávajú, oni si dávajú bacha na to, aby okamžite vyplácali týchto subdodávateľov. A jak som spomínal, keď náhodou nejaký subdodávateľ odvádza fušerskú robotu a ten vidí, že tam je fušerská robota, tak čo spraví? Zastaví toho subdodávateľa, vykopne ho, ale povie, koľko vám dlžím, doteraz čo ste urobili, on povie toľko a toľko, vyplatí mu bez akéhokoľvek tohoto. Ďalšie reptania, pretože on vie, keby mu nevyplatil, on by zapísal lean, mechanic lean a už by mal už by jeho kredit bol v prdeli. Takže toto sa nestáva. Toto sa nestáva, že by subdodávateľovi nejaký developer alebo nejaký realizátor investície by nezaplatil. Toto v Amerike neexistuje. Ale v 19. storočí to existovalo. Toto isté existovalo. Proste nejaký developer začal nejaký development robiť. No pravda, že inkasoval peniaze, neplatil subdodávateľom a skrachoval. Bum. No, ale toto na to Američania na to prišli, lebo to sa robilo proste masívne, po celé Amerike sa to robilo. Tak čo? Bum, zavedli mechanics lean. Tak idem teraz pozrieť to na toto Google. Nevám to tam nájdem, aby ste vedeli, o čom hovorím. No vidíte, riešenie je jednoduché. Riešenie je jednoduché. Zo dňa na deň sa to môže vyriešiť, odkopírovať tento americký zákon, schváliť to tu a okamžite vyplatiť subdodávateľom bankostavu. A potom nech si to banky riešia. Bol tam kriminálny podvod, ako pán Lipšic hovorí, tak bol tam kriminálny podvod, nech. Vy banky choďte potom. Vy choďte prokurátoru, vy tam pribáhajte, vy si to vymáhajte. Ale nie títo subdodávateľe, ktorí odvedli čestnú prácu, vy kokoti. No tak uvidíme. Uvidíme, či je to pravda, že niektorí ľudia spáchali samovraždu týchto subdodávateľov zo zúfalstva. Pretože ja si viem predstaviť, však si predstaviť, že investujete všetky peniaze do vašej subdodávky, materiál kupujete, platíte svojim zamestnancom a všetko čestne odvediete a teraz vy chcete, máte zaplatené. No a vám povedia, len 15% dostanete. Však dopíšte, však to o všetko prídete. Však to o všetko prídete, čo ste doteraz budovali. No, však toto je totálna beštialita, takto sa správať. No. Takže uvidíme, a keď nie, toto by bola aj dobrá legitímna príčina na začiatie revolúcie. Keď sa to nikto nenájde v tomto parlamente, ktorý navrhne tento mechanic lean, aby sa to okamžite zaviedlo aj tu, tak čo kurva? Možno, že tuto zorganizujeme útok na tento parlament a vyjebeme ich všetkých. A toto bude úplne legitímna príčina na začiatie krvavej revolúcii. Možno krvavá revolúcia začne skôr, než som si to myslel. A toto bude dobrá príčina. Takže... Týchto hajzlov sem... Dohodneme sa s policiou a prokuratúrou, že ideme ich tuto dojebať za to, čo... za tú nekompetentnú... nekompetentnosť hrubú, ktorú tento parlament jasne tuto demonstruje. A tu ich ubijeme, ale tuto bude celá dlážka, tu bude krv, šťanka, sračka, tu bude sa slipping, tu sa budú šmýkať a slipping and sliding on a blood. These fucking assholes parlamentných. Kokotov.